zbroskovia. Mám tu na veľmi nezvyčajné video. No vlastne toto je moje druhé video. A idem vám ukázať, no tu čo je? Ruleta. Maťan. No tak na to už nemám prachy. Vidno, že som YouTube. Dobre, takže. A tak nejaké peky. Nepotrebujem. Ne. Čo? Ja, grafiky, bla. No, ako to povedať? Otvoril som si účet tak včera. Toto je moja štartovacia tátok. Takže Havertz, Trossard, Doku. Tak mám Lovriča, Bellingham a Soboslaja. Tak mám Dibarko, Koch, Unai Simon ako brankár, Stones a Stanišič. A potom tu mám Benzemu, Chiesa, Tchouaméni, Bernardo Silva, Van Dijk, Hernandez a Ter Stegen. Počkaj, ja si vyskúšam, že či je Ter Stegen lepší. A nie, dobro. Toto sa môjmu kamarátovi páčiť nebude. Dobre, takže ideme späť. A mne by sa hodí tí, ktorí to pozerajú, no moji kamaráti, tak prosím, kúpte mi Selfie Teach. Ja to potrebujem. Takže idem za Jasné Slovensko. A sme tam, kde sme. A ideme. Moje grafiky sú na úrovni neviem čoho. Kamorálne moje grafiky. Ja to mám na tablete, hej, keby ste si to pýtali. A áno, už som hral amatér. To som vyhral. Kam Škótsko bolo môj finalista, ktorého som porazil 2-1. Takže group stage. Sme tu. Lukaku, už to ide. Belgicko versus Slovensko. Sú všetci pripravení. 4-3-3. Kucka, Lobotka, Dúbravka, čože? Škriňar už odchádza. A ide sa hrať. Boženík má loptu. No mne sa vôbec nebude dať vystrať. Ja jednou rukou proste držím mobil a druhou rukou mám Boženíka. Počkaj, vlastne tu je aj autototok. Streľba. Vidno. Dobre, tak budem používať auto aim. Lobotka, to bola nádherná šanca. Nádranka. Kucka. Lukaku ide do vedenia. Vavro. Škriňar. Dubravka to odstrelil. Na Haraslína. Lobotka môže dať pod seba. Áno.
Dobre, Onana, De Bruyne, Trossard, Vavro, má Kucka. Kucka to dáva na Šranza. Šranz na Lobotku. Lobotka to dáva vedľa. Nahrávka na Lobotku. Streľba! A je to offside. Nie. Koniec. Čo? Tak, druhý polčas. Musím rozhrať. Korník, kde je kick-off? Haraslín, Kucka. Zatiaľ je to 0-0. A ak to bude 0-0 do nejakej 75. minúty, idem na radia. A nebudete to asi vidieť. Pokúsim sa to nejako dať, aby ste to videli a možno sa tak nechám až do konca. Boženík, Lobotka, jojda. Zle mi to vidno. Šprinty. Boženík? Či kto to vystrelil? Boženík, nie? Vystrel to. Ježiš, ja som to prešiel, Patrik Šik. Pohni! Dobre. Wow. Kamo, reálne mi to tak chce z mobilu, ale ja som si to z mobilu odinštalovala. Nechcem zase mať ďalšie gigabajty, megabajty na nič. Nie, nerob to. Ja to nepotrebujem. Kde ste? Aká je minúta? 75. No, lepšie sa mi to dať nedá. Takže moc z toho vidieť nebudete. Možno? No hej, teraz má Hansko. Neviem, kto má. Neviem, vidno, že neviem futbalistov Slovenska. Šranc. Šranc uteká. Šranc si to dáva na Kucku. To čo bolo? Ja vám to budem aspoň komentovať, lebo neprídeme, že to vylepšujem. Vavro. Duda. Duda nádherne vypichol. Posledné 3 minúty nadstavenia. Áno, nadstavili sa 3 minúty. A neviem, z čoho žiadne fauly nebudú. A je to remíza. Takže Brosky, ďalší zápas. Budete vidieť iba výsledok. Zápas číslo 2. A je to tu. Je to gól od Haraslína. Čo je toto za gól? Tu ak vidíte, Haraslín si to kopol pod seba. A bol to nádherný vinkel. Stav 1-0. Fauly pre Ukrajinu. Pekárik! Pekárik! Tá Boženík. Ja som to prečítal Pekárik. Kámo, čo bolo toto? Nahrávka od Šranza. Šranz mal loptu. Išiel solo. Videl Boženíka. Boženík to vystrelila nádherná do vinkla. Je 20. minúta a stav 2-0. Je to poločas, stav 2-0. Bola nastavená 1 minúta, ale to sme dali. A je to tu. Je to gól! Je to gól! Boženík má hat-trick v 53. minúte. Tunak vidíme Šranc. Nahrával nádherne na hlavičku a tá sa nádherne odrazila. Stav 3-0. Žltá pre Šranza. A Boženík išiel vystriedať za strelca. A je to koniec druhého polčasu. Boli nadstavené až 5 minút. Takže Slovensko zdolalo Ukrajinu 3-0. Boli tam ešte aj žlté karty, hej, ale to už netreba. Tak máme highlighty. Haraslín, Boženík, jaj, a Boženík. Tak Haraslín vlastne, tak potom neskompletoval hat-trick, som si nevšimol. Takže to by sme mali. A sme prvý v tabuľke, ale Belgicko má tiež 4 body, takže toto musíme vyhrať.
Ja idem do toho. A je tu. Čo bol toto za gól? Čo je toto? Fúrom. Rumunsko dostalo na frak. Takže máme tu roh. Je to nahrávka? Strelaj! Je to gól! Je to gól od Vavra, 32. minúta. Wow. Kamoško, nádherne zahraný roh a ukončenie do bránky. Wow. 32. minúta a stav 2-0. To koniec prvého polčasu. Stav 2-0. Toto musí Slovensko vyhrať. Žltá karta pre Dudu. Fú. Šranc. Robí bicycle. Robí bicykel. Tunak si obehol všetkých. Nádherne to vystrelil. A Petelica. A bolo aj striedanie Boženík za strelca. 59. minúta. A je to stav 3-0. Červená karta pre Haraslína. Tá Hanska. Čo je toto? Nevedia strieľať. Neberte to, dúfam osobne, ale nevedia strieľať. Čo? Koniec zápasu. A je to stav 3-0. Nádherne zahraný zápas. A toto znamená, že postupujeme do round of 16. Jup. Ideme ďalej. Takže máme Poľsko. Fú. Škótsko má Španielsko. Česko má Francúzsko. Portugalsko má Švajčiarsko. Nemecko má Srbsko. Taliansko má Ukrajinu. Ukrajina postúpila. Holandsko má Belgicko. Čo? Aha. A Anglicko má Gruzínsko. Takže ide sa na vec. BTV, horí mi mobil. Takže reálne. A je to tu. Zahrávanie rohov. Nahrám to na kohokoľvek. Ne, ja som nevystrelil. Rohy číslo 2. To hlavička, ale nie. Kucka dáva gól. Je to 1-0. A Kucka dáva gól. Prázdna diaľnica. Ja keby ho nikto nechcel brať. A Kuco dáva vinkel. 19. Bomba. Koniec prvého polčasu a je to 1-0 pre Slovensko. Bodaj by to išlo takto aj ďalej. Bom. Žltá karta pre Boženíka v nejakej nádhernej minúte. Aj striedanie. Je to gól. Kucka v 77. minúte. Kuco dáva ďalší gól. Nádherne si toto dával Hansko. A potom to už iba dokončil nádherne Kuco. Je to priamak, roh, číslo, neviem koľko. Je to na streľbu a brankár to zachytil. Sezény. A je to koniec. Reálne toto video má zatiaľ 14 minút. A ja to tu už hrám tak asi pol hodinu. Ja si nerobím srandu. Ale je to win. Takže postupujeme a máme proti sebe Španielsko. 5-0 Škótsko, no to je ako v reálnom živote. A Francúzsko nabilo a Portugalsko tiež 5-0. A kto máme tunak?
5-0, 4-0, 2-1, 4-0. Kámo, to čo je? Tak ideme tam.